Takže zdravím vás u tohto videa. V tomto videu si vyskúšame duely. Prvé duely. Tak to jsme v prdeli. Hádam, že budeme normálne hrať. Keď nie, tak ho zabijem. No tak určite. Nevracaj ma! Teammate ide hneď na nich. Poď teammate, zničím posteľ. Choď po posteli. On išiel po diamanti, choď po posteli ty. To kecá. Neboj sa ich, choď po posteli. Ja s tým je to. Išiel po diamanty, hýbaj po postielke, keď on je. Prečo si zdrol? Si normálny? Prečo si ma tam nehal, ty dement? Naskapal tiež? A tak nič, naskapal tiež. A je, že zdrhol. Potrebujem lepšie veci. Takže idem si kúpiť tomu každá sekerka. Je to rýchlejšie. Nebo diamanty. Skúsam pokúsiť nižší posteľ. No tak určite. Musím tu mať dva loženia, ak sa nebudem. Áno, že ja budem až toto. Kedy sú ďalšie pažačka za chvíľu? Waiting item. Ó, má už diamantové veci, OK. Tak to mi nepomôcť. Sekerku už mám. Kecá. Nemusím mať to najlepšiu. To nevíme. Ale lepšia je to, ale toto stačí, to je parkourko. Takže teammate, skús ich zamestnať a ja idem po posteli. OK. Presne takto. Dobre, ti mne nejde ťažiť posteľ. Prečo mi to nešlo ťažiť? Ja to zbijem tu toho. Tak určite. Boha, už viem aj po posteli. To nevíme. Hýbaj, teammate. Musíme ísť tú istú stratégiu. Teraz mi to už musí ťažiť. On to opravuje, ja ho zbijem, hlavne nech to z hora neopraví. Musíme ísť po nich. Ten čurák. Tak určite. Už mali by v tých horečkách aj emeraldy. No, konečne. Áno, teammate. Armor. Armor som kúpil. To kecá. Tak. Asi generátor pohne trošku.
Generátor, pohnívaj, potrebujem si kúpiť fireball. To sa má ne? Generátor, pohnívaj, potrebujem si kúpiť fireball. No, God! Teraz to zničím už konečne tú posteľ, aspoň to dúfam. Teammate, ho zamestnať. Jak sa otočil frajer. Nič to nezničilo, dajte. Haló, vidíte? No konečne mi to zničilo, to proste debilné. Jeden dole. A ideme to vyhrať, teammate. Chodem doraziť už. Dá sa mi posteľ dole. Určite. Doraz. Áno. No, God! Takže, dámy a páni, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber a my sa ideme pri ďalšom videu. Čau, čau.